stredu 12. februára usporiadal klub FK Pohronie tlačovku. Cez víkend sa začala jarná časť Fortuna ligy, ešte pred prvým výkopom predstúpilo vedenie klubu FK Pohronie pred novinárov. Športový riaditeľ klubu hovoril najprv o zmenách v kádri. Odišli 13 hráči, alebo nie sú tu s nami 13 hráči. Do kádra pribudli 9 hráči, to znamená, že nejakým spôsobom si to viete vyrátať, že sme museli okresať ten káder aj v rámci nejakých finančných možností, ale aj v rámci nejakého kvalitatívneho posunu. Čiže zamerali sme sa viac na kvalitu a trošku sme tú kvantitu znížili. Čo sa týka tých príchodov samotných, mali sme tých hráčov vytipovaných, dlhodobejšie sme na tom pracovali. Samozrejme ukáže samotná liga, či sme boli v tom prestupovom období kvalitní a či tie mená budú adekvátne tomu, čo od nich budeme očakávať. Aktuálna zostava Pohronia teda vyzerá takto. Brankári Tomáš Jenčo, Matej Lukš a Samuel Dovec. Obrana Richard Džupa, Peter Pavlik, Patrik Jacko, Oliviera, Mareňo Žassi, Peter Chrýbik, Jan Hatok, Dominik Daniš a Jusuf Maing. Zálohu tvoria Lukáš Pellegrini, Michal Obročník, Mišel Medaj, Jan Zurík, Patrik Blahut, Peter Mazán, Kristian Mihálek a Cedric Badolo. Útočníkmi sú Ismar Tandir, Patrik Abraham, Kojo Matič a Roland Grebentis. Zimnú prípravu zhrnul tréner Mikuláš Radváni. Prípravu sme odštartovali 6. januára. Ako tu športový riaditeľ povedal, nastali tu nejaké zmeny kadry. Už na jeseň ja som hovoril o tom, že to mužstvo treba prebudovať, vyskladať znova. Preto toľko hráčov odišlo a preto prišli noví hráči, takí, ktorých som si ja väčšinou chcel, lebo chcel som ich do mužstva. Som rád, že hráči, ktorí tu prišli, nakoniec tu prišli a ja pevne verím, že budú posilami. Tá príprava bola krátka, a kde sme sa hlavne zamerali na to, aby sme fyzicky boli pripravení, lebo najväčším problémom na jeseň bol to, že fyzicky sme neboli 100% pripravení na ten boj, čo ja, alebo štýl, čo ja chcem hrať. Ja si myslím, že momentálne sme na tom oveľa lepšie a tie prípravné zápasy ukázali, že sme na dobrej ceste, ale samozrejme až samotná liga ukáže, ako sme pripravení. Ja si myslím, že to, čo som chcel v príprave urobiť, to sme urobili. Si myslím, že hráči sú fyzicky dobre pripravení a chceme hrať naďalej poctivý futbal s pokorou a dúfam, že toto nám prinesie úspechy. A ako tu športový riaditeľ hovoril, jediným cieľom našim naďalej zostáva, aby sme tú ligu zachránili pre Žiar. A preto urobíme všetko. Martin Baláš hovoril aj o dokončení vyhrievania trávnika na Žiarskom štadióne. Tá investícia sa pohybovala niekde na úrovni 120 000 eur, bola súčasťou 250 000 balíka, ktoré sme ako mesto Žiar nad Rohom v tomto roku, alebo v tejto sezóne, vlastne to bolo už v minulom roku, vyčlenili na doplnenie infraštruktúry nášho štadióna práve preto, aby sme splňali licenčné podmienky na Fortuna ligu. Predtým sa tu urobil kamerový systém, turnikety a tak ďalej. No a vlastne v decembri, hneď po ukončení jesenej časti súťaže, sa začali vlastne zemné práce, kde sa inštalovalo pod trávnik zhruba 35 km kábla, elektrického kábla, ktorý bude vyhrievať náš trávnik v prípade potreby. V podstate táto technológia je už dávnejšie ukončená, akurát teraz finišuje sa s pripojením na zdroj energie. V prvom jarnom kole remizovalo Pohronie na pôde FC Nitra 0-0. Ďalší zápas sa odohrá v sobotu 22. februára, keď na domácej pôde privíta celok MFK Žilina. Začiatok zápasu je o 14. hodine. Celý zostrih tlačovky FK Pohronie nájdete na našom webe.